náš, to je ten náš, to je ten náš, to je ten náš. Ja vás zdravím, toto je 90 kníh najznámejšej svetovej literatúry. Dneska som si pre vás pripravil obľúbenú knihu svetovej literatúry a to je Da Vinciho kód. Ako mnohí viete, Da Vinciho kód napísal Dan Brown v roku 2003. Môžeme sa pustiť do prvej vety. Múzeum Louvre, Paríž, 22:46. Známy kurátor Jacques Saint-Square, Saunière, či jak sa to číta, neznášam francúzštinu, sa tackal klenutou chodbou veľkej galérie v Louvre. To by bola prvá veta. Po pričítaní tejto knihy som si myslel, že Dan Brown mi pomaličky psychicky vsúkáva do hlavy, že úplne všetko je zlé. A nie, že by vám to na rovinu povedal, on to postupne bude naznačovať. Takže, o čom je Da Vinciho kód? V Louvre sa stane vražda a Roberta Langdona, ktorý chce túto vraždu vyriešiť, začne niekto prenasledovať. A toto nás má naučiť, že múzeá sú zlé. Roberta a Sophie, jeho pomocníčka, sa dozvedia, že ich chcú zabiť náboženskí fanatici, ktorí hľadajú Svätý Grál. A toto nás má naučiť, že Opus Dei je zlé. Nakoniec knižky zistia, že Svätý Grál je Mária Magdaléna a Sophie je jej potomok. Samozrejme, že jej a Ježíša, pretože je to akože Mária Magdaléna mala deti s Ježíšom a tí mali potom potomkov a Sophie je jedna z tých potomkov, aby sme sa chápali. A Robert bol celý nanakúčko z toho, že Sophie je potomkyňa Ježíša Krista, takže chcel mať s ňou niečo, samozrejme, takže kto by s ňou nechcel mať niečo, však musela vyzerať ako bohyňa, keďže je potomkyňa bohov. Keď si tak uvedomujem, ona bola vlastne poloboh. On bol ako taký Herkules. Sem Sophie, lovkyňa mýtických stvoření a draků. Ale teraz pozor. V tento okamžik si nemyslí Dan Brown, že je to zlé, ale katolícka cirkev, že je to zlé. Čiže Dan Brown hovorí, že sa to tak asi stalo, a katolícka cirkev hovorí, že je to bludná myšlienka. A tým, že som to ja prečítal, musím ísť teraz kvôli vám na spoveď, vy šulíni. Tak môžeme sa pustiť do poslednej vety tejto knižky. Chvíľu sa mu marilo, že počuje ženský hlas, šepot dávnych vekov, ozývajúca z hlbín zeme. Sami zdá, že toto je vtedy, keď on tam klačal pri tom trojuholníku a pod tým trojuholníkom iluminátským bola pochovaná Mária Magdaléna. Toto by už bolo úplne všetko z tohto videa. Nezabudni tam hodiť ten like, nezabudni tam hodiť ten subscribe, nezabudni si pozrieť môj Instagramis, kde spamujem moje fotečky, nezabudni si pozrieť môj Facebook, kde sa vás pýtam na rôzne vecečky, môžete sa ma spýtať na Asku a ja sa s vami lúčim. A majte sa. Penis man. Kto by nechcel si niečo začať s Ježišom Kristom? To som posral.